Dobre. No, ešte poď. Poď. Dobre, si na dreva. A si už aj na onom, na kokotine, na tráve. No a teraz budeme musieť posunúť tie dreva, aby prešlo aj druhé koleso. Tak sa dá ešte viac doprava. Poď sa pozrieť. Tak si musíme preložiť tie kokotiny a potom tretie koleso. A to jedno už vyjde, starky. Ja už viem, ako to ideme spraviť. Ja No. posuniem auto sem, ale keď bude najnižšie, tak tam si sa naháňame a prejdeme tu na tú stranu. Bo tu sa zaboríme. Alebo poď ideme to teraz. Veď keď ich prehodíme, tak sa nezaboríme. Tak ja ho idem trochu pustiť, hej, aby sme vedeli, kde asi máme prejsť. Tak toto chceš urobiť? Takú lávku. Neverím vtedy. Tej kokotina to neprejde, potom to zlomí. Jasné. Čo? Takto? Tak počkaj ešte, ja tam dám ešte nejaké kokotiny. Počkaj, ideme po drevo ešte, viac dreva musíme dať.